Dimitrov odstrelil pod aspoň do stredného pásma, výborne tam zapracoval. Marián Hossa, Gáborík, Hossa dotorčuje pred Brankovičku, Gáborík príležitosti. Hossa ešte raz, ako Hossa sa premiestňoval pred Brankovičko po Gáboríkovej prihrávke. Toto je presne, čo myslím si, že budeme vidieť. Máme tam starostu Štrbáka, Radivojeviča a Kukumberga. Strela, ktorá končí v našej sieti, ktoré otvára Plekanec. Relatívne rovnako, takže vlastne oni sa ponúkajú. Tam sme to videli, traja borci boli okolo neho a tam je dôležitá dohoda už pred presilovkou, aby vedeli. Tárova rozohrávka na Gáboríka. Dimitra. Gáborík má tam voľný priestor, už tam pribehol Irgo. Hossa. Gáborík. Už to hádza pred Brankovičko, Dimitrovi gól! Vyrovnané 1-1. Fantastické, že sa nám podarilo dať gól hneď na začiatku druhej tretiny. No čo? Treba to dávať na tú bránku. Presne, jak som povedal, Pavol sa tlačil do brány. Je jedno, že to tam padlo s dávkou šťastia, ale keď to takto budeme robiť stále, tak tú dávku šťastia si viacej vybojuje. Treba o ňu bojovať, o to šťastie sa treba snažiť, treba ho ťahať za nohu. A teraz za tú nohu. Pavel Dimitra výrazne potiahol. Gáborík, Hossa. Hossa sa páči do príležitosti, dobre dostrojil Marián Hossa. Ešte Dimitra do skutku, Gáborík. Ešte Marián Gáborík príležitosti. Netrafil puk v rozhodujúcej chvíli. Opäť sa nám tam podarilo však dobre zamotať českú obranu, opäť Marián Gáborík. Zápas sa láme do druhej polovici, tlačíme Čechov, Gáborík. Hossa. Dimitra. A Čechmánek upokojuje svoj. Melikáre. Krásne príhľadka na Poskonického, Čechmánek. Tak to si pamätáme, ako nás Čechmánek vyčekal v Petrohrade. Po finále, keď mali obrovskú trojskú predahu. A ten chytil všetko, čo sa chytiť dalo, aj čo sa nedalo. Ale teraz to Melikárek spravil nád. Dodáva seba dôveru. Každá jedna takáto šanca, kedy jednoznačne prečíme. A budeme hrať presilovku. Zatiaľ avizovaný faul, ešte Podravský. Už Kričan sprintuje na hráčku avizu. Pepačie si vyraží gól! Ale pán Tomás je smutný, to nás mrzí. Ešte raz, nádhera. Skvelá práca celej Petrky, ktorá bola na ľadovej ploche. Vy ste to nevideli, ale aj sprint Karola Križana na striedačku pri tom avizovanom faule si zaslúžil obdivu, keď naozaj Jirko. Dobre to vstúpal pomedzi nohy Benatáru. Michálková strela, ešte české dorážky. Treba to upratať hlas pásma, ďalší. Nepríjemný puk pre Karola Križana, stále blíže na ľadovej ploche Jirko. A už to hádza mu to celý. Úslo do veľkej vzdialenosti a posúďte páte problémy narodil rozličného českého brankárov Melikárek. Aj štvrtá formácia, ktorá nemá veľa priestoru na ľade, vždy keď sa tam dostane, odvedie veľkú robotu. Surový. Výborne Surový, nechce to mi zakončí Žurčka. Žurčka pomohla Čechmánkovi. Silná práca Surového, takto sa zbavil Kleslu. A tá strela backendom mala obrovskú razanciu, neskutočne. To strelec na pohľadanie. Dokazoval to celú sezónu vo švédskej lige. Záverečných 7 minút tohto stretnutia. Možno ísť dopredu zakázané uvoľnenie, my sme teraz mali vyhodiť puk, nepotrebujeme zakázané uvoľnenie, môžeme ísť dopredu, Šatán, má tam Gáboríka, Gáborík príležitosti, gól! Ešte raz celá situácia. Gáborík, Šatán, Gáborík, 3-1, čas 53-18. Tak takýto puk, tak sa trafí. Kto to ešte vie na svete? Ráta Eričo? No, vedel to Pavel Burek, ten už nehrá.
Michal do pásma. Všetkých taktekov biela proti našim piatým modrým spolu s Karolom Križanom. Pavol Demitra, krstenu Falka vyvíhal hlasovanie. Bol by to základ úspechu. Ako vydržíme tých 33 sekúnd, je aj pomôli. Pála, treba to tak krta krov, 15 sekúnd, nepustí pri hrávke. Dnešňujúci večer v Moskve. Gáborík, môžeme vyvieť put, môžeme rozhodnúť. Marian Gáborík preťal do bránce. Hosa, nedal gól. Ale udržíme puk, ešte Jurčina. Hosa, Demitra, skvelé to hrajú chlapci, ďaleko od našej bránky, záverečných 5 sekúnd, treba to brať, treba to preručiť. Ešte výborného strela, 5 sekúnd, hra prerušená, už vyhráme. Teraz len trafiť do puku pri buli. To pôjde pravák na buli, ktorý sa bude snažiť to strieľať priamo na bránu. To nie, Palo je príliš skúsený. Je to tam! Vyhrali sme nad Českou republikou a ešte české provokácie pred našou bránkou, ale máme tam Zdenatáru. Po druhý raz v histórii Slovensko zvíťazilo na majstrovstvách sveta nad Českom. Pozrite zo 3 gólov v dnešnom stretnutí. Gól Kapuša na 2-1, gól Gáboríka na 3-1. Ale to chcel posledný trestný zásah. Bránka klesla.